Ako sme priniesli BIM na Slovensko? Vyšlo to v podstate z mojej praxe viac menej, že sme hľadali v roku 2011 pridanú hodnotu, ktorá by nás odlišila od konkurencie. Vtedy v tom čase bol všeobecný problém, že projektová dokumentácia mala veľmi nízku úroveň. Bolo to spojené s tlakom investorom, bolo to spojené s termínmi, veľká konkurencia a tak ďalej. Projekty sa odovzdávali nie vždy požadovanej kvalite a to potom stavba trpela. A my sme si povedali, že pokúsime sa o dokonalý projekt. Počuli sme o softwarových aplikáciách, ktoré dokážu pomôcť spôsobom, že realizačné projekty vieme robiť v 3D, čiže v podstate sa zaoberáme detailami, ktoré sa vo finále nedostanú na výkres, pretože v zásade čo už 10 cm za rezovou hranicou alebo rovinou už projektant nerieši. Keď sa robí v 3D, tak samozrejme musí riešiť všetko a tým pádom sme mali pocit, že eliminujeme chybovosť projektov. Tak sme si taký jeden software zaobstarali a na krabičke bolo napísané BIM. Keď sme BIM skratku vložili do Google, tak nám vypadli oči a odtedy sme tou témou otehotneli. Stretli sme sa s pánom Pasiarom v podstate tak trošku náhodou, pretože chcel si kúpiť BIM software. No a my sme predajcom jedného takého, takže sme sa stretli vlastne obchodne. V roku 2011 som sa zúčastnil na prvej medzinárodnej konferencii v Prahe, ktorú organizovala vtedy BIM.cz, kde som si naozaj myslel, že som objavil zlatý grál a vôbec som nerozumel tomu, prečo sa na Slovensku tomu nikto nevenuje. Hneď po príchode z tej konferencie sme založili občianske združenie, BIM asociáciu. My sme chodili ako Cyril a Metod dvaja v podstate po Slovensku dovtedy a šírili sme takú tú osvetu o BIM projektovaní. Takže od roku 2013-14 zhruba už sme na to neboli sami, ale mali sme viac takých nadšencov okolo seba. Z tých zakladajúcich členov bolo 6, s tým, že pre podporu sme oslovili okamžite všetky komory, odborné združenia a vysoké školy. Samozrejme už sme mali kopu kolegov, ktorí sa už týmto zapodievali, ktorí sme tiež oslovili a k tomu už potom pribudlo desiatky ďalších. V roku 2012, myslím, som sa zoznámil s Tomášom Funtikom, ktorý sa BIMu venoval na akademickej pôde, na pôde stavebnej fakulty v Bratislave. Jeho príchod do BIM asociácie spôsobil naozaj veľkú akceleráciu celej témy, no a začali sme organizovať BIM národnú konferenciu. Samozrejme v oblasti popularizácie BIMu máme ako BIM asociácia Slovensko rôzne aktivity. Jednou z nich je naša vlajková loď, Národná BIM konferencia. Ak sa nemýlim, BIM konferencia sa stala najväčším eventom v stavebníctve vôbec. Má širokospektrálny záber. Oslovujeme témou či už stavebné firmy, projektantov, facility manažerov, developerov, verejných obstarávateľov a tak ďalej a tak ďalej. Chceme vklbiť dobré prednášky zo Slovenska, ktoré ukazujú reálne použitie BIMu na stavbách. A samozrejme prinášame aj kľúčových speakerov zo zahraničia, ktorí ukazujú ten progres, ktorý môžeme v danej oblasti dosiahnuť. BIMAS okrem tejto konferencie organizuje aj pravidelné stretnutie členov BIMASu, kde veľmi konkrétne prezentujú firmy svoje skúsenosti. Pred pár rokmi sme si uvedomili, že riadiaci pracovníci, manažéri, konatelia sú tí kľúčoví, ktorí povedia, že BIM na tom projekte bude. Znamená, túto myšlienku sme uchopili a pripravili sme podujatie, ktoré sa volá BIM Summit, ktoré organizujeme práve pre týchto vrcholových manažerov a potrebujeme sa rozprávať ich jazykom. Potrebujeme pochopiť, ako oni vnímajú tú technológiu, pretože oni s ňou dennodenne nepracujú, ale oni čerpajú práve výstupy z BIMu a nadväzujú na neho. Nástupom tejto technológie v stavebníctve sa deje revolúcia. A revolúciu historicky môžeme robiť iba s mladými. Je to téma pre novú generáciu a tým pádom sme sa zasústredili aj na vysoké školstvo. Robíme sériu prednášok BIM for Free v Košiciach, v Žiline a v Bratislave na vysokých školách stavebných. Pre študentov pripravujeme aj súťaž BIM Challenge. Musím povedať, že všetci študenti, ktorí sú úspešní v tejto súťaži, boli veľmi pekne uplatnení na trhu. Firmy naozaj túto súťaž sledujú, ale teda sa bavíme o projekčných ateliéroch, ale aj v podstate developeroch. Čoraz viac cítime, že na trhu je hlad po ľuďoch, ktorí majú zručnosť v technológii informačného modelovania.
Mali sme také dve ambície. Jedna bola šíriť tému naprieč odbornou obcou, čo sa nám podarilo. Dneska musíme konštatovať, že máme naozaj cez 50 členov najvýznamnejších hráčov v stavebníctve na Slovensku. Druhý pilier je podpora štátu. Implementácia BIM-u v kontraktoch štátnych je nevyhnutnosťou. Príkladom je zahraničie, kde sú už na to vytvorené zákony, prostriedky. Ovládajú to tí úradníci a proste komunikuje sa digitálne. Je preukázané, že BIM je jednoznačne nástrojom, ktorý pomáha zefektívniť všetky procesy, prináša automatizáciu stavebníctva a stransparentňuje procesy. Že toto sú kľúčové dôvody a motívy, prečo tie jednotlivé krajiny zavádzajú povinnosť využívať BIM pri jednotlivých verejných stavbách. Ak je niečo povinné, veľmi rýchlo sa dá na to prejsť. Ak niečo povinné nie je, tak väčšina ľudí zotrváva v tom, čo sa naučila niekedy. Minulá vláda mala ako prvá v programovom vyhlásení digitalizáciu v stavebníctve. Je vytvorená pracovná skupina, kde sme účastní a tvoríme stratégiu pre Slovensko. Malo by sa to dostať do stavu takého, aby sme nemuseli nosiť výkresy na stavebné úrady, v ktorých sa zorientovať a pripraviť v požadovanej dobe stavebné povolenie alebo územné rozhodnutie prakticky u veľkých stavieb ani nie je možné. Čo je pozitívne, začalo sa o tom hovoriť konečne takto oficiálne a konečne aj z úst štátnych úradníkov sme počuli, že BIM. Zo strany stavebných projekcií a architektov vidíme obrovský pokrok. Čo je trošku deficit, tak sú firmy, ktoré sa venujú profesiám, aj vzduchotechnika, elektrika, voda, plyn, kúrenie a tak ďalej. To je dosť pozadu. Za minulý rok 2023 pri analýze sme zistili, že je využívaný na úrovni 23,7% v priemere. Samozrejme, viac sú rozvinuté procesy v oblasti pozemného staviteľstva, kde je to viac ako 33%. Trošku slabšia je oblasť inžinierského staviteľstva, kde sú prevažne verejné zákazky. V kontraste s týmto je však tento rok, 2024, kedy bolo vypísaných už niekoľko významných stavieb v oblasti verejného obstarávania, kde sa jednoznačne požaduje BIM. Dostávam otázky od našich klientov, že čo je to BIM. Ten klient si sadne a vidí, ak sa mu stavba stáva v čase, za aké peniaze, s koľkými pracovníkmi, v akých milníkoch. Nakoniec všetky informácie, ktoré tam vytvoríme, používame pri realizácii a neskôr pri prevádzke tej budovy a údržbe tej budovy. Našim technikom na stavbách pomáhajú smartfóny a tablety pri plnení každodenných úloh. Využívame spoločné datové prostredie Dalux, ktoré nám umožňuje efektívnu komunikáciu so všetkými účastníkmi výstavby. Napríklad v prípade zistenia vád v diele ich technický dozor investora alebo náš technik priamo na mieste zaznamená a odošle na opravu príslušnému dodávateľovi. Mobilné zariadenia taktiež využívame aj pri procese funkčných skúšok, kontrol bytov až po proces odovzdávania bytov klientom. Tento systém tak výrazne prispieva k zvyšovaniu kvality a efektivity našej práce. Vydrica je navrhnutá ako projekt staromestskej mierky, avšak jej technologické vybavenie presahuje štandard. Členité tvárové riešenia, špecifické základové pomery, náročná priestorová koordinácia, náväznosti na historické objekty v lokalite. To je iba výber z charakteristík projektu, ktoré sa vďaka BIM-u a skúsenosti tímu podarilo pretaviť v úspešnú a výnimočnú realizáciu. Informačný model stavby je v podstate zdrojom pravdy. Od návrhu cez jednotlivé fázy a zmeny projektu až po ukončenie stavby. Dnes pri nástupe umelej inteligencie vidím jednoznačný potenciál implementácie tej umelej inteligencie do modelov, ktoré budeme vytvárať v BIM systémoch. Aby nám to prácu v prvom rade zrýchlilo, potom skvalitnilo a hlavne vytvorilo ďalšie možnosti implementácie pri realizácii potom a pri údržbe a všetkého, čo súvisí so stavebníctvom a s prevádzkou budov. Naša úloha skončí vtedy, keď nás nebude treba. Keď bude BIM považovaný za samozrejmosť. Minimálne na to spoliehame a sme presvedčení, že jedného dňa nebudeme musieť vysvetľovať, čo je to BIM, pretože to bude automaticky súčasťou všetkých sílabov na vysokých školách, že keď príde v požiadavka v praxi na BIM projekt, že všetci budú vedieť, že čo majú dodať. Stojíme na prahu novej éry, ktorá je sprevádzaná umelou inteligenciou, inováciami a novými technológiami. BIM je nevyhnutnou vstupenkou do tejto éry v stavebníctve. Prosím, nepremeškajte tento vlak.
Po 11 rokoch cítime jasný posun v téme. Zároveň je tu však stále nenaplnený potenciál. Obrovská zodpovednosť a mnoho cesty pred nami. Moje meno je Michal Pasiar a som prezident BIM Asociácie Slovensko. Poďte s nami digitalizovať stavebníctvo.